15 miliárd v investíciách, 15 miliárd za to, že Spojené štáty nám postavia tú novú jadrovú elektrárne, respektíve v tých technológiách. Čiže nie je to zadarmo, iba to ukazuje tú transakčnú náturu Donalda Trumpa, že keď niečo o ňom chcete, musíte si to dobre zaplatiť a 15 miliárd je v celku veľa peňazí. Čiže dúfajme, že slovenský premiér sa bude na fotografiách pekne tváriť, lebo už mu aj vadilo v niektorých diskusiách, ako médiá, aké fotografie ho zverejňujú. Čiže drahá fotka, tak snáď bude dobrá. Sledoval by som pri tomto stretnutí, ako dlho bude trvať, či to bude iba pár minút, či to bude pár hodín. Viem si predstaviť, že za zatvorenými dverami si povedia o tom, ako o tom atentáte, obidva boli obeťami atentátu, povedia si, že vlastne musia trpieť a ako sú všetci proti ním. A čiže určite sa to bude aj v tejto osobnej linke niesť, majú nejaké spoločné kontúry ako politici. Asi nebudú spomínať, že obidvaja vlastne sú štáty, čiže so všetkými týmito vecami a neduchmi môžu oni sami bojovať a zaisťovať bezpečnosť. Takže toto by som sledoval a či budeme mať možno nejaké ich spoločné vyhlásenie na video, alebo sa to všetko bude odohrávať v tomto tzv. Zimnom bielom dome, kde Donald Trump veľmi